ľudkovia, obyvatelia modrej planéty, tohto krásneho zeleného kontinentu, Slováci a my, čo sme tiež v tej modrej únii, viete no, tak my dezoláti, čo si myslíme, že zeme guľa je plochá, tak musíme troška aj zahlasovať, viete, že by nás tí, čo si myslia, že okrem tohto a tohto je ešte ďalších, neviem koľko, vyše 70 pohlaví, tak nesmieme dopustiť, že by oni nás tu limitovali a kázali čo ako a trošku zabojovať za tú slobodenku, slobodu, lebo tá nikda nebola zadarmo, treba je zvoliť.